V slovenskom zdravotníctve sa možno schyľuje k podobnej búrke, akú zažilo Česko. Lekári špecialisti plánujú v stredu protestnú akciu a hodinu nebudú ordinovať. Zapoja sa nemocnice v Košiciach, Prešove, Nitre aj Bratislave. Trpezlivosť došla aj odborárom. Vyzývame všetkých lekárov bez rozdielu, aby v čase od 13. do 14. prerušili poskytovanie zdravotnej starostlivosti a aby sa venovali administratívnej činnosti alebo aby si vybrali náhradné voľno. Píšu špecialisti na svojej internetovej stránke. Protestovať chcú proti nízkym platom, zníženiu odvodov za poistencov štátu aj proti odvodom z pohotovostných služieb. V stredu na hodinu zatvoria ambulancie. V tom čase s výnimkou akútnych prípadov neošetria nikoho. Podľa Únie špecialistov to pacienti pochopia. Keď by ste išli do ulic Slovenskej republiky a pýtali sa občana, či je spokojný s tým, čo sa deje vo zdravotníctve, neviem, či by ste napočítali 5, ktorí sú spokojní. Protest podporia aj lekársky odborári. Zamestnanci Prešovskej nemocnice na to využijú obedňajšiu pauzu. Hodinu nebudú pracovať ani zdravotníci v Košiciach, Nitre a v Bratislave. Mám informácie, že rozhodne Ružinovská nemocnica sa pripojí, Antolská, na Kramároch sa takisto s tým ráta. Chladná neostane ani lekárska komora. Snáď toto bude také memento, aby začali počúvať. Komora má okolo 14 000 členov a vyzvali sme všetkých, aby sa k tomu protestu pripojili. Už teraz je isté, že zdravotníci vyslyšaní nebudú. Vláda rozhodla, že rezort viac peňazí nedostane. Mrzí nás, že lekári špecialisti zvolili namiesto konštruktívneho dialógu výzvu, ktorou dokázali, že nemajú problém hazardovať s ľudským zdravím a so životmi pacientov. Stredajší protest bude len varovaním. Odborový zväz zisťuje, či sú zdravotníci ochotní štrajkovať a petíciu spustila aj komora sestier. Každý občan tejto republiky vidí, že 21 rokov sa s tým zdravotníctvom neurobil poriadok a ide to stále dolu vodou. Zuzana Gulová, Slovenská televízia.